Teda vím. Moje meno je Mondočková. Dúfam, že som vám sympatická. A prišla som vám oznámiť, že som z obchodnej inšpekcie. Áno, prišla som sem medzi vás a prišla som vám oznámiť, že práve pred mesiacom sme práve v tomto podniku vykonali kontrolu. Naša kontrola bola zameraná na spôsob skladovania potravín v mraziacich boxoch. Možno viete, možno nie. Ale podľa európskych noriem nie je prípustné skladovať dovedna, čili dohromady, potraviny mliečného a mesového charakteru. A práve v tomto krásnom podniku sme práve v tejto oblasti zistili závažné nedostatky. Áno. Priatelia, najskôr som povedala kolegyni Zlatici: Zlatica, nazri do prvého boxu. Zlatica otvorila box a to, čo som videla, ma hrubo urazilo. Priatelia, na dne boxu sa válali rozmrazené rybie prsty. Ja som tam videla dolámané pice, kuracie krídelka, roztopené pripiňačky. Proste Sodoma, Gomora. Všetko pomiešané. Bola som zúfala. Hovorím: dosť, dosť. Nechcem to vidieť. Nie. Toto sa stalo a v tom momente hovorím: Zlatica, dajme im šancu. Dajme tým ľuďom nádej. Priatelia, my všetci sme sa tu zišli, pretože chceme žiť zdravo. Nie, my neuznávame takéto nedostatky, pravda? My, áno moja, áno, áno, my potrebujeme do telička dostávať zdravé látky, pravda? A také látky, ktoré sú stavebné pre naše kostičky, pravda? Čiže my potrebujeme dostávať napríklad vápnik. Áno. A vápnik sa nachádza v ktorých potravinách? No, v ktorých? V áno, zlatík, v mliečných výrobkoch. Lebo keď ty nebudeš do telička dostávať tieto zdravé látky, moja, vám som nesympatická? Nie, milé. No, ty potom môžeš dostať jednu zákernú, skutočne nechutnú chorobu, ktorá sa začína na O a súvisí s vyprchaním toho vápnika z kostičiek. Ako sa volá, moj, tá choroba? Je tu niekto, kto vie? Choroba na O. Vykriknite, kričte. Presne! Máš ju! Osteoporóza je jedna zákerná choroba, keď ty si myslíš, môj, že ty máš perfektnú kosteru a ty kráčaš po ulici, ale jedného dňa tebe tuto rupne v tomto klobiku. Áno, aj žien sa to týka, najmä žien. Tebe rupne v tomto klobiku, ty letíš k zemi, kabela vedľa teba leží, ty ležíš a ostaneš tam a nikto ťa nezodvihne. Bože, jak pľujem. Áno, osteoporóza toto dokáže. A jedného dňa, ty to netušíš, ty sa chceš ponáhľať na autobus, ako ja o chvíľu, do Bratislavy cestujem. Takže ty netušíš a bežíš na tramvaj, na trolejbus, na metro, ty utekáš, ale ako ty môžeš na tých nohách, kde už vyprchal, ty už máš, predsa ty máš na miesto kosti sieťky, už len také prázdne, dierka tej sieťky, rozumieš, ty sa nemôžeš udržať na tých nohách. Rozumieš, naša krajina zaostáva za tými krajinami, čo už ako boli prijaté do Európskej únie, 5 kg aj litrov aj osobo mesiacov syra a mlieka na rok. A osobu teda. Rozumieš, a potom ako my chceme na takých nohách dobehnúť, keď ty nie si schopný pochopiť, že ty musíš niečo, Bože, že ty musíš niečo robiť. Ale takto, môj, suma, trošku som sa tu ako rozbláznila. Ide o to, aby sme si uvedomili, že skôr, ako budeš bežať na tento trolejbus, ako budeš sa snažiť dobehnúť tú Európu, daj si na cestu trojuholník syra.
Daj si kuštík, lyžičku jogurtu. Neblázni ma. Nešpásu, nebuď naivná a tvrdohlava. Priatelia, ja si myslím, že táto idea si skutočne zaslúži potlesk. Ďakujem vám, dovidenia.